Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čau, dnešného videa. V tomto videu tu máme asi po roku zas autistické profi kluby. A sme tu samozrejme s kým iným ako s Fríkom. Čauko. Presne tak, takže máme to tu zas, lebo nevieme čo točiť, tak sme si povedali, že no dobre, tak vo FIFA 20 ešte neboli profi kluby, tak proste som si povedal, že tak to natočíme. No a poďme rovno do toho. Ak sa vám to bude páčiť, tak zanechaj like, nezabudni zanechať dobre zapnúť notifikácie pre viac podobného kontentu. Ak sa chceš náhodou stať členom kanálu, môžeš sa stať členom kanálu, stačí tlačítka pripojiť sa dole pod videom, lebo zajtra na streame večer, konkrétne v piatok večer proste budeme hrať pravdepodobne aj s fans a členmi kanálu proste na streame profi kluby. Takže určite dojdi, potom na sociálnych sieťach dám vedieť presne, kedy bude stream a tak ďalej. Takže dobre, môžeme ísť na to? Let's go, ja už ťa čakám. Dobre, ideme ten pohár, hej. OK, takže máme tu pohár King of the Hill. No a to je tuším, že musíš byť v zóne chvíľku. To ti dá, že napríklad, že máš 2-3 góly, alebo jak to povedať, a potom keď dáš gól do toho času, tak vlastne ti to zaráta 2-3 góly, hej. Čiže tak. No nič. No. Čo pre Boha? No okej. Okay. Ja som ešte ten mod inak nehral. Ani v priateľa. Vôbec? Tuším. Mm-mm. Ak sme to medzi to sebou pekne nehrali, čo sa mi zdá, že nie, tak nehral. Tak si to zahráme teraz. No nič, môžete vidieť, že máme veľmi kvalitných charakterov, ako myslím si, že kvalitka proste. No, takže nikto to nehrá asi, no. No tak chalani, to bolo všetko z videa. Tak, dúfam, že sa vám páčilo. Vidíme sa na zajtrajšom streame, ktorý tiež asi skončí za 2 minúty. A čaute. No, neverím, ľudia, našli nám to nejakého supera, OK, majú kvalitné dresy, no a ja teda budem ovládať všetkých hráčov a on, Freak, bude ovládať HUčko, hráme formáciu 4-2-3-1, čiže poďme na to. No niž, ľudia, máme to tu, veľký deň, je tu, ja si akorát pamätám, že keď sme točili profi kluby, teraz neviem, či to bola FIFA 19, alebo ešte skôr, tak, jak rozhodca tam bol taký farebný, pamätáš, taký dúhový. Ježiš, no. No dobre, rýchlo, poďme. Rýchlo, tiki taka, pomeň na teba. Á, to bola super prihrávka, fakt. Počúvaj, ja som FIFA 20 hral naposledy, no capa, možno týždeň, dva dozadu. Pekne. Come on. No tak, to by mohlo byť za dva góly. Please, skús to tam dať. Doriti, česné. Dobre, pomeň. Tak, tu som. Come on, ešte, prihrávka. Strela. Oh. Center, poď. Center FC, hej, aj keď FIFA 20 hlavičky vôbec neexistujú. Áno. Center FC! Oh. Center FC! Poď! Co? Go! To čo je, kámo? My asi hráme FIFA 21, kde sú 100-krát lepšie hlavičky. Ale my vždycky v propi kluboch ľudia, my sa fakt proste voláme Center FC, lebo my proste sme Center FC. My proste, aj keď FIFA 20 absolútne nepodporuje hlavičky, my proste vždycky dáme goly z hlavičiek vo propi kluboch. Rýchlo aspoň za jeden! Go! Ty kokos. Let's go. My sme proste najlepší. Tak ako sme najlepší aj v NHL profi kluboch, by the way, na druhom kanáli dávame teraz často streamy, čiže tam určite dať odberik v pravom hornom rohu. No a tak najlepší sme aj vo FIFA profi kluboch, samozrejme. Jo. To nebol faul, hej? No to jak ťa tam zhodil. Proste pohodička. Kamže. No, dobre. Pekne. Nádherne. Nádherne si ich vyškolil, pome. No tak, poď. Nie. Do ríti palovej. Ach, za koľko dali? Ježiš, 3-3. Kašlem ti na to, bráško, choď spať. Ešte raz, keď ti nestačilo jedenkrát. No nič, no máme tu polčas 3-3, takže my sme dali ako keby 2 góly, oni dali 1, čo sa rátal za 3. Dominancia zatiaľ z našej strany, ako môžete to vidieť, sme proste najlepší, už to len potrebujeme potvrdiť aj výsledkovo, takže... Come on! Dobre. Červenú! Tu sa nedá na fauli? Haló? What the fuck? What the fuck? Počkaj, teraz ho tak skopnem, že už sa nepostaví. To bolo čo, ale reálne? Počkaj, podľa mňa tu sú vypnuté, nie? Fauly. Kámo, ja neviem. Musia ísť do zóny. Čo hráme, Fortnite? No, keď už hovoríme o Fortnite, ľudia, tak na druhom kanáli ho nájdete, takže daj tam ten odber. Poď, no tak aspoň za dva. Let's go! Go! Ja ti to serem na ferovku. Jak sme sa tu tešili obaja. Obaja, fakt, super. Kámo, nie, žiadny center nemôže byť! O môj bože. Rýchlo. Tak center, poď! Goal!
Zase z hlavičky, tak toto robia majstri ľudia, učte sa od najlepších. Dva góly z hlavičky vo FIFA 20, chápeš? V jednom zápase. My sme majstri, no a čo? No a čo? No a čo? Sme majstri akurát tak štvrťfinále, ale môže byť. Ale pšt. No nič ľudia, povedzme na to, úplná dominancia, od prvého počasu ani nevystrelili nič, proste sme najlepší, ideme ďalší zápas, let's go. No ľudia, po milión rokoch nám to našlo normálne, že súpera, o môj bože, no nič, tak poďme na to, let's go. Aké majú pekné dresy a my máme úplne také, no. Také na vandráka. No, tak by som to povedal. Poďme. Aha. Á, dobrý pokus. Faulovať. Dobrý pokus by som povedal. Polák chytá, Novák de Polák chytá. Tak ti treba. Nedáš gol, lebo vieš čo. Nevadí, dám si. Nedáš. No, tak dobrá prihrávka o tyčku. Wow. Skopávanie je super. Kam ideš, môj milý? Čo si myslíš o sebe? Čau, čau. Tak, počkaj, ešte, tak. Počkaj, ešte mu nestačilo chalanovi? Ešte mu nestačilo, hej, tak čau. Dobre. Ty vole, trikrát som ho musel sundať. Výborné. Čau. Toto ma baví, chalani, toto ma baví. Čau, môj milý. No nič, tak poučas. Nikto sa moc k ničomu nedostal, ale pozadzovali sme ich fajne, to treba uznať. Takže no, tak to môže byť ako, no, 0 strel na branu obidvaja. Snáď to bude inak na druhý poučas. Sundaj. Jak sa tam ten druhý bez lopty priplieto, tak aj teba sundám. Aj teba zoberem. Nie je to ten s tou loptou, ale tak aj teba môžem. No. No tak. Áno. Prihrám. Oh, to dobre, není normálne, hlavička, kámo. Hlavička, stále máme nabito, že za jedna. Poď! Gól! Vy špíry budete ticho! Presne tak, kým si môžeme si to ešte užiť v 20-ke. Kým, lebo 21-ke to odstranili. Vy špíry! Aj ty buď ticho, a aj ty buď ticho, počkaj, aj ty, áno. Vamos! Dobre, betón. Sundaj ho! A ja bežím s tým preč! Uááá! Poď! Sere, mám na to! Nemáme nabité, ale... Ja viem, neboj sa, čo si myslíš? Ja nebudem strieľať, ja som to chcel vystrieľať dozadu. My sme majstri, no a čo? Vamos! Je to tam, chalani, semifinále, ej bisťu! Ej, bisťu. Dobre ľudia, no, my sme majstri, my sme pohár vyhrali, my sme v semifinále, to nám stačí. Takže tak, každopádne hovorím, zajtra pravdepodobne večer bude stream, čiže tam budeme hrať určite nejaké tie možno sezóny alebo pohár s fanúšikmi, takže určite dojde prípadne. No a tak, takže ak sa vám video páčilo a chcel by si potom ešte vo FIFA 21 niekedy autistické profikluby, tak určite zanechaj like, nezabudne zanechať dobre zapni si notifikácie pre viac podobného autistického kontentu a ak ma chceš náhodou podporiť a získať prístup k rôznym výhodám, môžeš sa stať aj členom kanálu, stačím tlačítka pripojiť sa. Dobre. To bude všetko odo mňa, Freak. Papa. Papa, goodbye, my friends.